Motorizovaných teniskáčov na Slovensku zatiaľ nie je veľa. Milánkovi sa však pošťastilo stať sa aspoň na chvíľu šoférom tohto skvelého pretekárskeho džípu. Motorku, formulu, ale aj džíp nám zapožičala firma Samba Lighting System. Všetky tieto motorizované hračky, ale aj iné veci bude vystavovať na predajných trhoch v Inchebe. Okrem toho táto firma chystá pre nás aj vianočné prekvapenie. No ale späť k Milánkovi. Ako sa zdá, Milánko Jeep ovláda veľmi dobre, pretože má pohyblivé zadné aj predné kolesa, takže vytočí aj tú najostrejšiu zákrutu. Autíčka aj motorky jazdia na baterky, takže sa veľmi ľahko ovládajú. No a ja dúfam, že sa Milánkovi pošťastí vytočiť aj túto zákrutu a že ma nakoniec nezrazí. Jo!